osviežia pamäť a opäť uvidíte svojho obľúbeného herca. Alebo herečku? To už vám prezradí Milan Kňažko. Milé dámy a páni, prajem vám príjemný piatočný večer. Dnešný večer nám bude opäť spríjemňovať VV systém Vlada Valoviča. Mojím dnešným hlavným hosťom je dáma, je to herečka, členka Slovenského národného divadla, patrí k tej slávnej generácii, môžem pokojne povedať tej najslávnejšej Slovenského národného divadla. A dnes začneme trochu netypicky, nezačneme ukážkou, ale začneme rovno príchodom. Za dverami je Eva Kristínová. No, s análou som sa dozvedel, že potom, ako stiahli Pravdu Svetoplukovú z repertoáru divadla, že si sa rozhodla odísť z divadla. No, ja som sa rozhodla odísť z divadla s hrou, ktorú som milovala. A, lebo ja som zaťažená na našu históriu slovenskú. A táto hra bola veľmi žiadaná obecenstvom. A šokovalo ma, keď som sa dozvedela, že bola takáto hrba objednávok na celé predstavenie a napriek tomu to divadlo stiahlo, tak som si povedala. No. Tak je čas s touto mojou milovanou hrou odísť. Lepšie je odísť tým, čo má človek rád, ako keby odišiel, keď už musí. A je ti trošku ľúto za divadlom? Mám veľmi veľa práce. Nikdy som si život bez divadla nevedela predstaviť, ale teraz ako si hej. A nájdeš si trošku čas, že si povedzme zajdeš do divadla, alebo si pozrieš nejaký film, či už v televízii, alebo v kine? Áno, veľmi rada sa pozerám na televízne inscenácie, naše slovenské dávne, keď ich voľakedy opakujú. Keď sa ešte vyrábali, čo? Keď sa vyrábali, bohužiaľ, v týchto krásnych priestoroch. A vždy obdivujem, akí sme boli dobrí. To si človek vtedy ani vôbec neuvedomoval, že sme boli naozaj dobrí. No, nie náhodou táto relácia sa volá Takí sme boli. Takto dobrí sme už nedodali, ale nakoniec sme to ľudia vidia. No. Chcem sa ešte spýtať, že či ťa ľudia zastavia občas na ulici a sa ťa spýtajú, ako sa máš, čo robíš. Ale aj stáva hej. Sa ti to, áno? Stáva sa mi, alebo že vôbec som vás nepoznala, ale keď som začula vás hlas, tak ste to vy? No, ja by som navrhol, aby sme sa teraz spolu pozreli, ako si ťa ľudia pamätajú ešte z čias, keď si aktívne hrávala v divadle, v televízii a vo filme. Pani Eva Kristínová, hovorí vám niečo to meno? Áno. A čo vám hovorí to meno? Čo vás napadne pri to mene? Herečka. Chcete uvidieť? Áno. Hneď to vám ukážem, ale si myslím, že ja klamiem. Ale pani Kristínová to má 1000000%. Hneď to bude, aha, podívaj, tu bude volať stáť. No tu je. Je to pravda? Áno. Je to ona? Hej. Vidíte. Hej. Tak ja ho uznávam ako osobnosť takú, ktorá vrúcne miluje Slovensko. Ona je schopná prednášať aj pol hodinu bez nejakého dokladu. Proste s tým si ju a ľúbim ho, milujem ho doslova. Ak chceš vedieť veľa, sa nevypituj. Hej, ja viem, kto som, ale ty si sa zasa pekne dobral, keď už ani nevieš, čí si. Už som ťa aj po hlase poznal, že si to ty, Evička moja. Evička moja, no poď, hej, nutulák, ja poď, mňa... poď, veď ma ty i po metre pozná, že som to ja, no poď, lentnu, poď. No, poď, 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 poď. Ja viem, že herec má rád všetky svoje postavy a najradšej má možno tú, na ktorej práve pracuje. Ale predsa len, keby si sa mala vybrať z tej celej galérie postav, prirástla ti niektorá výnimočne k srdcu? Prirástla mi veľmi, ale nie preto, lebo ozaj všetky som mala veľmi rada, ale jedna výnimočne, pretože to bol zázrak. To bola Bačová žena, ktorú režíroval nebohý náš veľký režisér komédií, Karol Zachar. My sme chodili na skúšky naozaj ako do kostola. Tešili sme sa, Zachar s nami prebral scénu a potom povedal,
prešli sme to a povedal ďakujem. Nedovolil to zopakovať, lebo hovoril, nechcel by som, aby ste si to tak zaškatulkovali. Chcem, aby ste to mali v duši. Takže naozaj. A čo bol veľký zážitok s Baťovou ženou, keď sme boli na zájazde po slovenských posádkach na Šumave. Čiže to boli chlapci, čo boli pohraničníci a vlastne nemali ako sa dostať domov. Boli to rozpadnuté baraky, bolo to tam strašné. Ale to bol najväčší môj zážitok z predstavenia vôbec, lebo keď sme skončili Baťovú ženu, tam bolo ticho, obrovské ticho, veľmi počúvali. Tí chlapci to človek veľmi cíti, keď je obecenstvo s ním absolútne napojené. A keď sme skončili, lebo Baťová žena, posledné jej slova sú kukučka kuká. Naraz nastalo ticho, kukuk, kukuk, a tí chlapci po jednom začali kukať, čiže to bol taký aplauz, aký sme nikdy v živote nezažili. Najprv sme nerozumeli, ale nechápali, čo sa deje. Áno, bolo to veľmi silné predstavenie, som ho videl asi 20 krát. Doteraz si spomínam, to myslím boli Valachové slova tam, ktorí hovorili hora, hora, ale si ma privítala. Áno, to boli jeho posledné slova. To bola nádherná, to bola svetová inscenácia, by som povedala, lebo na prvej skúške, keď prišiel Zachar, on vždy robil aj scénu, aj návrhy kostýmov, vždy všetko, takže to nás neprekvapilo. On bol aj výtvarník. Áno, ale divadelník. Mal takú veľkú mapu, čo potom, keď už nám všetko povedal, ako si to predstavuje a čo, a teraz začal vyťahovať plickové portréty slovenských starcov dedinských. Mm-hmm. A povedal, Lord z Liptova, Lord z Gemera. Čiže nám predstavil, vlastne povedal, my ideme hrať síce v dedinských šatoch, ale je to kráľovská hra, vlastne antická tragédia. Čiže to, niečo na takto, tom bude. Toto nám povedal. Niečo na tom bude. Navrhol by som, aby sme si opäť trošku oživili pamäť a spolu si pozreli ďalšie krásne postavy, ktoré si zahrala. Danica, ešte jeden koniak. Nie, turecký. Ervin je dobrý. Ervin sa vrátil. Doviedol transport. 503 kusov. Eva Kristínová sa narodila v Trenčíne, no maturovala v Prahe. Sama vraví, že k herectvu sa dostala náhodou. Otec ju viedol skôr k záujmu o históriu. Bola to však šťastná náhoda, o čom svedčí množstvo jej nezabudnutelných postáv z dedinského prostredia. To ti hovorím, nie že mi budeš nezunúvať krčmárov. Čiča bude, kedy môj krda, kedy nosiť, čo som ťa vyhnala, dá môj úprimný. Eva Kristínová vedela zahrať nielen sedliačku z dediny, ale aj Lukréciu Borgiu. Nikdy nebudeš vedieť viac o mojom srdci, len to, že v ňom panuje žibatý Gennaro. Možno ešte chvíľa bude neskôr. Zľutuj sa nad sebou i nado mnou, ty. Rýchlo, ty, preboha, prosím ťa, mene Božom. Pamätníci vedia, že bola aj skvelou recitátorkou. Veľké filmové úlohy ju však akoby obchádzali. Doma sa cítila byť skôr v divadle a pred televíznou kamerou. Ja schovať sa! A prečo varí som kradla či tieho? Veď to ja všetko pre teba a ty mne takto za moju... A just, ja tak ako pravím, just! Každý sa z vás iba smie, že vám je dievka ako šutá koza medzi rohatými, just! To ste nám nezávideli, keď sme trus vo vreciach na chrbte vynášali, okolo koreňov kopali a stromy čistili, čo? Počúvajte, ľudia, boží, nohavice by boli aj pekní, aj dobrí, ale videli ste už dakedy na pánovi 9 pôloviek a tie nevideli. A preto, Anča, sadaj za mašinu, Aši. Žena 100 dedov, počuješ, čo Zuza vraví? Sadaj za mašinu, Aši. No, dozvedeli sme sa, že si sa k herectvu dostala náhodou. Ale predsa len niekto za tou náhodou, hádam, stojí. Ako prišlo to vnuknutie, alebo kto sa predsa len zaslúžil o tú dobrú vec, že si sa rozhodla pre divadlo a pre herectvo? No ako to už u mladých ľudí býva, že mladému človeku sa páči práve to, čo sa obyčajne rodičom nepáči.
Ja som rozmýšľala nad tým, čo by som išla študovať po maturite. Rodičia mi povedali, no choď sa poradiť s pani doktorkou Jirkovskou, to sme mali vynikajúcu profesorku, vynikajúcu. Mala som šťastie stretnúť sa so zázračnými ľuďmi. A to bola ľuďmi. Profesorka čoho? To bola profesorka češtiny a francúzštiny. Ja som sextu, septimu oktavu chodila v Prahe. Ako sa stalo, že si sa ocitla v Prahe? Vlastne, že no, sa maturovala. To bolo po vojne, po druhej svetovej vojne. Môj otec tam bol na ministerstve národnej obrany. Prepačte, ale už mám sklerózu. Mám na to aj snáď troška právo. Takže tým činom som sa ocitla v Prahe. A táto pani doktorka Jirkovská, rodičia ma poslali za ňou, že choď sa jej spýtať, nech ti ona poradí, my ťa až tak nepoznáme ako no. Ona. Ja som za ňou prišla, ona mi povedala, no aj medicína je hezká, aj jazyky sú hezké, a co takhle divadlo. Ja som zostala na ňu pozerať, lebo na to som ja nikdy nepomyslela, že by som ja hrála v divadle. A ja som na to nikdy nemyslela. Popřemýšľovala by, povedala pani doktorka Jirkovská, tak to spršte. Prišla som domov, povedala som, čo povedala pani doktorka Jirkovská, došlo, to je nápad, to je nápad. A mne sa to tak zapáčilo. Divadlo, divadlo, kade som chodila, tade takže som plakala. Takže rodičia nie veľmi s nadšením reagovali na to? Vôbec neboli nadšení. Otec, keď ma potom prijali, lebo niekto ich teda upokojil, však ju tam nezoberú, tam je treba mať protekciu. No ale zobrali ma, tak otec povedal, keď ju vzali, tak ju vzali. Ale mama až po rokoch som hrala Lady Macbeth, povedala, no tak keď to chceš robiť, tak to rob. Nebola nadšená. No ale bola rozumná, lebo ja si myslím, že človek... Rezignovala. No tak možno rezignovala, možno si uvedomila, že predsa len, ak si dieťa vyberie to, čo ho bude v živote nejakým spôsobom naplňať, čo mu bude prinášať potešenie, aha, tak je to obrovské šťastie. Veľké potešenie. Aj pre to dieťa. Veľké potešenie mi divadlo prinášalo. No a čo by si povedala, keby sme si teraz vypočuli peknú pesničku? Budem veľmi rada. A peknú pesničku nám zaspieva Darinka Laščiaková. A bude to odobierka svadobná, alebo inak známa pod menom S Bohom zostávajte. Tak už si ťahám vreckovku, lebo to ja vždy plačím. Poprosím Darinku Laščiakovú. Môj pohľad. A tá pesnik máš? Mám. Dobre, moja deň. Hovorím, už si ťahám. Otec môj dobrý, aj vy, moja drahá mať. Nadišla tá smutná chvíľa, keď sa musím odberať od vás. Ďakujem vám za všetko, čo ste mi od malička dali, že ste ma mali radi, že ste ma v láske Božej vychovávali. Sestry moje drahé, brat môj drahý, aj ty najmladšia sestrička, vám nechávam všetko, čo som tu rada mala. Potôčik pred domom, dvor, záhradku rozkvitnutú. Dobre sa tu majte, kamarátky moje, moje družice. Keď ma o chvíľu povediete kolo nášho domu, pomalý ma veďte, aby som si mohla otrhnúť kvietoček z majeránu. Pomalý ma veďte, keď pôjdeme kolo našej záhradky, aby som si mohla otrhnúť lístoček z jablonky, pod ktorou som tak rada sedávala. A vás, môj drahý rodičia, len o jedno prosím. Keď mi bude zle, aby som sa mohla prísť ku vám aspoň vyžalovať. S Bohom ostávajte, prekračali moje biele noje, čo vás prekračali moje biele noje. Thank you.
nikoho mi nežal. Ďakujem Darinke Lastiakovej za krásnu dobierku. Poplakala si si trošku, áno? Riadne. Je to spoľahlivé vždy, keď vždy počuješ túto pesničku, áno? Keď sme točili Kuba, tak keď sa chcel na mne režisér Martin Ťapák zabaviť, tak pustil túto dobierku. V tej chvíli som plakal. To je taká krása. Bože, my máme také nádherné piesne, my a si to nevážime. A to ešte sme ju nepočuli celú. No. Tak to isto. To už je moje šťastie, lebo by som už slova nevydala. No, vráťme sa ešte trošku do minulosti, že si vraj robila prijímacie pohovory s Karolom Machatom. Ano. Ako to prebiehalo, tie prijímacie pohovory? No to bolo... No tak jednak si uvedomujem, že dnes by som iste neprijali by ma. Isto nie. Ale áno. Nie, isto nie, lebo vtedy my sme prišli s jednou básňou. Karol Machata mal zo smrti Janošíkovej ten spev Janošík vo väzení. Uh-huh. To bolo po vojne, po fronte, bolo všetko na lístky. Čiže každý mal na sebe len jeden jediný oblek, čo mal na maturite. A oni mu povedali, pán Machata, na druhý deň, prvý deň to bolo len tak, nás tak preriedili, lebo nás bolo veľmi veľa. A potom povedali, kto sa nájde na tabuli, na papieri, tak na druhý deň príde do Národného divadla, my si ho skúšame na javisku. Mm. No a tak hľadisko bolo v tme, javisko vysvietené, všetci sme boli vyvalení. To bolo priamo v divadle? V Národnom divadle. A kto tam sedel ako v tej komisii? My sme ich nevideli, aha, oni sedeli v tme. A Karol, nevolali nás po abecede, podľa abecedy, ale vyvolávali tak na preskáčku, aby sme sa triasli všetci rovnako. A Karola Machatu teda vyvolali a povedali im, pán Machata, buďte taký láskavý, cíťte sa ako ten Jánošik vo väzení prikutý k skale na zemi. A Machata chudák v tom obleku sa po tej dláške vláčil, recitoval, potom už konečne sa im ho uľútilo, pardon. Keď už zničil oblek, tak už začali ho ľutovať. Skoro zničil, by som povedala. A vyvolali moje meno. A ja som zase mala na sebe najlonové pančuchy, okrem tých maturitných šiat. Najlonové pančuchy, to bola vtedy normálne taká... Normálne vlastné alebo požičané? To mi poslala moja krstná mama z Ameriky na maturitu. Aha. Čiže to som mala len na maturite a mala som to na tieto skúšky druhý raz. A už keď sa on po tej zemi smýkal, ja som povedala, preboha, čo ja budem robiť? Aspoň tie pančuchy si ratujem, tak som si rozopla tú pančuchu. A vtedy už sa Machatu ulúčilo, povedala, ďakujeme pán kolega Kristínová. Ja som vyletela na scénu s tou rozopetou pančuchou a oni mi nepovedali, ani sa válej po zemi, ani neválej, lebo ja som mala otroka Kráskovho, hej? Aha. Čiže ja som preboha, čo ja budem robiť, ale povedali, povedzte nám ešte raz. A to si mala s jednou pančuchou spustenou, áno?
Len rozopetou. Rozopnutou. A oni mi povedali, povedzte nám ešte raz tú básničku, čo včera. No, tak ja som tú básničku recitovala, pán Čucha pekne pomaličky padala, až spadla. Básnička to nie je dlhá, veď to poznáš. No a potom tam bol v tej tme. A povedali, ďakujeme pani kolegyňa. Čiže vďaka tej pán Čuche ma prijali. Lebo to mi potom povedal Vilo Záborský porovo. Takže... Vilovi sa určite páčili pekné nohy. Nie, on mi povedal, vieš, prečo my sme ťa vtedy prijali? Ty si s takým zápalom recitovala, že si ani nezbadala, že ti padla pančucha. Takže tak. Tak to je úžasné, no. Tak sa teraz pozrieme, ako z tej recitácie a cez tú pančuchu si sa dostala k ďalším úžasným hereckým príležitostiam. No, hýbaj, prejdi dál. Spoločenský odev vítali. Paluša. Podujatý začína o 6. Paluško! Leno, nezadúš. Inka, ty si ale vyrástla. Eva Kristínová, ako inak, opäť v úlohe z dedinského prostredia. Tento raz ju však režisér Andrej Letrich neobsadil do klasiky. Dej sa odohráva v súčasnosti. Vlastne v minulosti, len nedávno minulej. Spomínate si? Aj takýto sme boli. Zuzička, svéder! Bibinka, nehambi sa, jedz. Ja nemôžem. Jakože? Čo si zakázali? Mama vám to povie. Musí zhodiť. No... Pre keho som piekla? Babka, čo je na tom, že pôjdete bývať do mesta? Veď je to len pár kilometrov a budete tam mať všetko. Ale nebudeme doma. Vždycky to boli dobré dzeci. Prečo im nechceš pomôcť? Však vidí, že to potrebujú vádzi ako my. A dopadnem jak lemuš. Figu borovú. Jeden už musí byť ako kamen, keď nechce pomôcť vlastnému dzecku. Koruny do šenku nosiť, na to ta je. Ale aby si volačo... Nedostali dosť? Dámy a páni, večer nám trochu pokročil a dozrel čas na nášho prvého hostia. A nie je ním nikto iný ako náš kolega, vynikajúci herec, William Polony. Tak dobre to hrá, že by ti človek aj uveril, Julka, no? Ale aj ja som to dobre zahrala. Ráda, úžasne, dá. Výborný. Ako ste sa vy dvaja zoznámili vlastne? Aké sú tvoje prvé spomienky na Evu Kristínovú? Aké? Pokáž, ja ti pokážem. Ale my to chceme počuť. Také to. Na skús to teraz slovami opísať. Tak bola to láska na prvý pohľad. Áno? Áno. Ale ja som sa na ňu pozeral, hotovo. Už som sa potom neskoro ženil. Takže od začiatku ste sa mali radi, ale ona o tom nevedela, čo? Ja som sa... Presne. Neskoro som sa ženil a mohol som ešte počkať, som mal sprostý, som bol. No a Evička bola skôr vážna, alebo bola skôr veselá? Veselá. Alebo... Rada sa smiala, čo? Rada sa smiala, veselá bola, skutočne. A ty si určite prispieval k tomu, nie? No, samozrejme. S veselými historkami. Tak samozrejme, ja sa veľmi rád bavím. A nie len to, ale ja rád aj takto zaspievam si niekedy. A spomiem si na Evišku. A vtedy mi ide všetko krásne. La, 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 li, la, li, ja, ja. Je to... Ale slová sú pekné. Ha, ha, ha.
Ale teraz ruku na srdce, pokúsil si sa dostať aj ďalej, že si dvoril Sievičke, požiadal si o stretnutie. Si mi dvoril? No, ja nepamätám sa na tom. Pozval si ju na prechádzku do parku alebo k Dunaju. Dunaju. Dunaju? Hlavne pod most. Ale viditeľne odmietla, nie? Nie. A do kanála nie? Do kanála nie, tam som išiel ja. Na zdravie, čo som. Na zdravie. No. Ale tu budú ešte ďalší sedieť. Toto si urobil aj prvý raz, ja som myslel, že náhodou. Nie, to náhodou som. A ty vždy, keď prídeš na návštevu, tak si jeden pohár si na hlavičku, áno? Nie, do vždy. No. Do vždy. A potom preklidnem. No a ty si spomínaš ešte aj na Tatra Revy, keď no, ešte tá Melička spievala. Tá som chodila do Tatra Revy, tá som mali zvláštnu rôžu. Tá som chodila, dá som sa na ňu tešiť vždy, vždy. Lebo ona mala zvláštne taký prednes, zvláštne. A Parlando si nádherne robil, Parlando. No lebo ty si spievala v tom čase dokonca francúzske šanzóny, ne? Ty si je posi toto, ja tam kele žúne na ní, ja tam dres žúr, ton retúr, ja tam dres karmasoky, že to vyšel se rúbli, dal som med, leda pase kúra, ma tam tristy manda, no kúr si tu, e púrta, ja tam dres, ton retúr, na zdravíčko, pani. Ale ja tam dres... J'attendrai toujours ti vyšlo, že stále ako budeš čakať. To ostatné nebolo celkom zrozumiteľné. No tak to bolo trošku takým krupistým. Ale tak medzi nami, ja by som teraz poprosil, či by si si spomenula aspoň na taký kúsok niektorého z tých šanzónov, ktoré si vlastne ako priekopnička. Predtým si nespomínam, že by niekto spieval francúzske šanzóny na Slovensku. Na tie šanzóny isto rada spomínam, ale už si ich nespievam. Ale čo si tak občas zanvotím doma, je len úryvok, to je taká myšlienka jedna. No, rien de rien, no, je ne regrette rien. Takže to je vlastne... Áno, Edith Piaf. Ničoho neľutujem. Áno. Ako ste sa teda, stále som sa nedozvedel vlastne, že ako prebiehali tie stretnutia medzi vami na začiatku, no. Tak ja... Evička sa rada smiala, ty si sa snažil ju rozosmiať možno, nie? Aby si obdivoval jej úsmev. Ja som mal rád strašne recitáciu. Ona keď recitoval, inakšie krásne. Ja neviem recitovať. Ja som jednu básičku recitoval. Keď išiel tatko do sveta, pri tomto klakol buku, a ako si tak sadol, tak si zlomil ruku. No tak trošku si to, myslím si... Vylepšil, áno, je to... Pekná básne, pekná. Ale ja mám rád poéziu, tak. A ona, keď recitujem, to je super. Dobre, Vilko. Držím ti ruku, ti držím. Vilko, ja by som sa ti chcel veľmi pekne poďakovať. Už končíme. No tak my ešte nie, ale ani ty. Chcem sa ti poďakovať aj za Evičku. Ďakujem ti za nás všetkých. Želám ti pevné zdravie, Vilko, a veľa pekných stretnutí a veľa dobrej nálady. Ďakujem, Vilko. Eva Kristínová a vlastne jej postavy mali dobre podrezaný jazyk. Úlohy dedinských jazyčníc jej sedeli ako uliaté. Ste vy novinu, len vy ste všetko naučili, až ty povedz! Čo sme ho naučili ešte, že čo? Prečo je taký neokrúhatý a sprostý? Ujko, sprostý, ma ty si hlúpa basa! Ja, že som hlúpa basa! Ty, na ničo, ty sa bláznivá! Ty bláznivá, blázni sa za loveckými kvacera!
diváci si rovnako vychutnali aj lirickejšiu polohu tejto herečky. Tento raz v klasike od Pavla Orsága Hviezdoslava. Bože, s tebou, aká si. Nič neslúchaš. Či sa chceš umoriť? Ťa nepreseklo. Ale mama, veď je leto. Komu leto, komu nie. Poď doma už, veď otec dudravý, vieš. Oh, lenže som umkla zo dvora, sem plachtu. Koľká hrba vezmem ja? To už nie, mama. Varle, na posmech nepôjdem z trávy prázdna. Bez trávy. Veď ja nič, ale dievča uvidíš. Nie, mamička, len zadvihnite mi. Dámy a páni, pri poézii tak trochu zostaneme. Za dverami síce nečaká Pavol Orsák Hviezdoslav, ale je tam náš kolega, ktorý okrem toho, že bol hercom, respektíve je divadelným hercom, filmovým, televíznym, tak zasvetil tisíce a tisíce hodín práve poézii a patrí, hádam, k našim najlepším recitátorom. Juraj Sarvaš. Čomu sa teraz najviac venuješ, Ďuro? Tak poprvé navzaj poézii, to je poprvé. Po druhé učím na Akadémii umení v Banskej Bystrici, čiže vychovávam týchto mladých ľudí a môžem povedať, že idú aj na klasiku, aj na Hviezdoslava, aj na kráľa. No a potom vediem poetické štúdio tu na Kramároch, kde Milan a Evka o tom vie, tam bola nieraz, aj bude samozrejme. Budeme mať v septembri 100. premiéru v poetickom štúdiu, takže to je naozaj slovenská rarita. A dá sa povedať, že aj vás dvoch trošku spojila alebo viac blížila práve poézia a možno práve Hviezdoslav? Ja si myslím, že to sa dá povedať. To sa dá povedať. Samozrejme, ja keď som bol vo Zvolenskom divadle, tak Evka už bola prvá dáma Slovenského národného divadla. Dáma, ale dá sa no, tak, bola tak som hejčko, no, si hrala Baladínu, hej, hlavnú postavu. A Lady Macbeth si hrala s takými vynikajúcimi hercami, Julo Pántik, Karol Machata, Laco Chudík, Ctibor Filčík. A ja ale keď som prišiel do Národného divadla, tak zase zhoda náhod, to sám vie, že bývajú také šťastné dni, že ochorel Fero Zvárik. A ja som za niekoľko hodín, lebo vtedy neexistovalo, že by sa predstavenie bolo odvolalo, to nie. Za niekoľko hodín som naštudoval Kapitána v Líške a Hrozne a Euka tiež tam hrála krásnu postavu. A tento kolektív, pani Mária Prechovská, Ctibor Filčík a najmä Eva, ktorá ma už poznala ako recitátora, ma prijali úžasne. No a tam sme aj začali spolupracovať, vymysleli sme taký projekt spolu, že by sme naštudovali celého básnika a ženu Jana Smreka. A my sme teda prví na Slovensku naštudovali tak, ako je dialog Jana Smreka, básnika žena, Tomáš, zimu, jar, leto, jeseň a po 10 rokoch. Hej, a v Nitre bola premiéra a to nás absolútne zblížilo aj s Evkou, aj s Janom Smrekom, ktorý mimochodom toho roku by sa dožil 110 rokov. No, ja by som po týchto pekných slovách teraz dal priestor peknej pesničke a poprosil by som Martina Babiaka, aby nám zaspieval O sole mio. Správne som to vyslovil? Fresca, pareggiata.
fresca, pare già una festa, ma bene quasi la malinconia sotto a finestra, poi arresta ria, che bella cosa la giornata e sole, ma no, tu sole che io vengo in me, o sole mio, stai in fronte a te, o sole Je taká všeobecne vžitá predstava, že poézia musí byť niečo veľmi seriózne, také hlbavé, váhavé. Ale ja som presvedčený, že napriek týmto vžitým predstavám sa vám určite podarilo zažiť aj nejaký veselý zážitok. Skús si zaspomínať, čo ste spolu zažili. No tak to je pravda, vieš, ono je to tak, že keď recituješ si sám na tej scéne a keď ti niečo vypadne alebo čo, tak sú to skôr situácie dramatické. Musíš si sám pomôcť. Sám pomôcť, áno, na javisku sa môže z toho nejako vymotať. A stalo sa, vieš, ja aj Zemko sa nám, ale veľmi málo, pretože ona tak ovláda bravúrne text, vieš, že ja som musel stane sa. No vieš, neviem, či to môžem aj povedať. Môžeš to s tým Sládkovičom, ale s Sládkovičom, aj my sme robili Sládkoviča. Evka, robili sme my dialog Sládkoviča? Áno, robili, no, robili sme. Detvana. No, Detvana. A teraz tam je jeden taký dialog, tak Martin zabije Sokola, Sokola ide za nie z kráľovi a vyslobodí Elenku z pazúrov z bojníkov a teraz idú do Detvy a on nesie toho Sokola. A my sme to robili pre vojakov. Vtedy sa dosť robilo pre tých vojakov a oni samozrejme prišli uzimení, tak hneď kašľali. Ale na to si nesmel dať. A teraz tam je taký dialog, že a čo to máš? A on hovorí, no Sokola. A on takýto, ja tak, veď aktivári zavadzia ten vták, daj sem, ja ťa budem niesť, čo máš domov vláčiť, veď ho hádam, nejdeš zjesť, niesť ti ho nedám, aj neodhodím. A v tom, potom, ja tak, veď aktivári zavadzia ten vták, huronský reagovali v hľadisku, rehot. V živote som to recitoval niekoľko raz, ťa ani nenapadlo, že by toto si mohli vysvetliť inakšie. Tak vojaci majú také útočné myslenie, alebo obranné. No. Áno, ale na jednej strane nás to potešilo, že teda dávajú pozor. Na druhej, keď sme robili pre vojakov, som odprosil Sládkoviča, už som nepovedal, ja tak, veď aktivári zavadzia ten vták, daj sem, ja ti ho budem niesť. Už som som povedal, ja tak, veď aktivári zavadzia ten Sokol, daj sem, ja ti ho budem jesť. No. Neprotestoval nikto, kto sa náhodou volá Sokol? Nie, ja, nikto. Nie. Dobre, no. Nie, nikto. Ale keď ste robili, povedzme, tie takéto večery poezie, tak ty si mal aj režiu. To znamená, že si aj Evičku niekedy režíroval. Ja som. Aká bola ako herečka, keď sa na to pozeráš ako režisér? Pri otvorenej kronike, áno. Mali sme takú skupinu Intergenerácia a Eva bola spoľahlivá absolútne. Ona je niekedy taká nespokojná, taká expresívna, ale takto ju robiť sme nemohli. Eva, prosím ťa, takto to bude. Si zvýšil hlas? Áno, zvýšil. Predstav. Ale predstav si, že ona ustúpila. Ale bola naozaj skvelá v tom, že keď už sa presvedčila, že má pravdu, tak potom bola skromná. Tak ja si myslím, že...
Krajšie to už ani my nedokážeme povedať. Dovol, Ďuro, aby som sa ti veľmi pekne poďakoval, že si prijal pozvanie Evišky Kristínovej, že si prijal naše pozvanie a prajem ti ešte veľa, veľa energie do tvojej práce a veľa pekných stretnutí s príjemnými ľuďmi. Všetko ďakujem dobré. Veľmi pekne. Som naozaj rád. Pardon. Pardon. Ty nemusíš vstávať. No a my si opäť prostredníctvom archívu teraz zaspomíname, pretože galéria tvojich postav bola naozaj bohatá. A teraz ťa uvidíme v trochu inej polohe ako doteraz. V úlohách žien zo súčasnosti sme ju často nevideli. Hoci ako herečke, jej ani táto poloha nerobila problém. A matka nám zomrela, keď som mala 20 rokov. A k tomu toľká starosť. A prečo ste sa nevydali? Kto by si ma bol vzal? Prepáčte, kto to je? Čakanka. Prosím? Čakanka. Aj Kuzma Viktorov otec, ten ma veľmi chcel. Strašne. Ten tu nemohol ani vydržať. A odišiel do Ameriky, aby sa vraj nemusel na mňa dívať. To on mi aj dal také meno. Čakanka, premieň. Vraj sa viem premeniť na čakanku, na tú bylinu pri ceste. Kedy chcete ísť spať? Pred sebou máme ďalekú cestu. Nebyť mňa, dávno by ťa vyhodili z fakulty. Vyžijem aj bez nej. Nebuď drzý, hej? Pravda, že ja som drzý. Radšej dávaj pozor na cestu. Prosím ťa. A také reči si láskavo nechaj. Ale... Keď bude treba, pôjdeš hoci aj za ministrom. Ale aspoň raz buď ticho. Prečo by som bola ticho? A ty, Peter, ak to máš dotiahnuť aspoň tak ďaleko, ako tvoj otec, nie, tak potom... Nie, nechcem byť ako on. Prosím ťa, čuš! Väčšine ho do čoho si nútiš a štveš. Kvôli tebe, Peter. Kvôli mne? Kvôli tebe. Našim ďalším hostom bude práve príslušník, hádam, tej najmladšej hereckej generácie, pretože za dverami nie je nikto iný ako Juraj Igonda. Ďakujem. Nedá mi nespomenúť si na takú príhodu z diskotéky. To už sme mali možno takých 45 rokov s nejakým kolegom. A kolega išiel pre také mladé dievča tancovať. To bolo v Čechách. On sa tak na neho pozrela a povedala, vrať sa do hrobu. Tak ako sa ty pozeráš na dnešnú generáciu týchto tzv. Už zrelých hercov? Ale opatrne. Nad hrobom, nad hrobom. Zrelých hercov a... Tak v prvom rade my sme ich aj všetci už počas školy sme ich obdivovali a stále ich aj obdivujeme. Predsa len tá generácia tých starších hercov už má niečo za sebou a bol v nás pestovaný ten prirodzený obdiv k ľuďom, ktorí niečo dosiahli vo svojom živote. Ja som na Vysokej škole muzických umení navštevoval ročník pani profesorky Emílie Vašáriovej. Čiže ona sama je z tej generácie tých veľkých hercov, tých hercov, ktorí toho naozaj veľa dokázali, takže len čistý obdiv. Je to slušný chlapec, nie? Veľmi, však preto som si ho vybrala. No ozaj, prečo si si ho vybrala? To je dobrá otázka. No, preto som si ho vybrala, že ho poznám. To bola láska mojej neterky. Len potom sa to rozišlo, ale zostal ten vzťah, pretože tohto Juraja mám veľmi rada. Ako čistého človeka a verím, že takým čistým človekom aj zostane, lebo dá sa byť v divadle aj čistým človekom, aj v umení. Určite. Ak
môžem, tak ja pár slov k tomuto. Áno, áno. Nás vlastne spojila láska, dá sa povedať. A nielen láska ako láska, ale láska k poézii. Ono vlastne, ja som za tetou Evou, ja som ju tak volal od prvej chvíle, ako som ju uvidel, tak od prvej tej chvíle som ja hovoril, teta Eva. Ale myslel si na Necer, čo? Nie, pardon, práve že naopak. Nie, to... na Necer myslel, jej hovoril inak a hovoril teta Eva. A zaujímavé naozaj bolo, že ja som za tetou Evou aj vlastne prišiel kvôli poézii. Ja som za ňou prišiel ako prvák na Vysokej škole muzických umení s problémom, ktorý sa volal Janko Kráľ, jarná pieseň. A to bola poézia, ktorú som si mal pripraviť do školy a nevedel som si dať rady. Tak teta Eva si ma tak posadila v jej krásnom byte veľkom na Krížnej ulici. Ja som si tak sadol. A tak som sa pozeral na tú veľkú herečku. Moja mama mi vždy hovorila, vieš, kto to je? No to je tá herečka, vieš, tá pani Eva Kristínová, čo tak vždycky hovorí to. Ach, pani Bože. Dobre, tak ja som mal takú prirodzenú trému k autorite. Tak som sa tak na ňu pozeral, čo bude. A ona bola taká uvoľnená, príjemná, s takým úžasným hlasom mi vysvetlila, že ako to ten Janko Kráľ asi myslel a že vlastne na poézii ani nezáleží na tom, ako to myslí ten autor, ale ako to myslíš ty. Pretože ten autor to napísal naozaj dobre. A predsa len Štúrovci boli naši veľkí básnici. A ja musím sa priznať, že ja som tú jarnú pieseň ponechal vo svojom repertoári doteraz a dokonca som tú pieseň použil aj ako repovú pieseň. Áno, ja som ju použil so svojimi spolužiakmi, dokonca aj sme ju zhudobnili. Tá jediná mi ostala vrita v srdci, pretože som sa ňou zaoberal naozaj dôkladne. Tak nech ti dlho vydrží ešte. Ďakujem. Ale ja sa nemôžem ubrániť spomienke, keď ja som bol študent na vysokej škole a nebudem nikoho menovať samozrejme, ale mal som problémy s hlasom. Tak som chodil na také doučovanie a raz som išiel domov k tej profesorke na doučovanie a potom som už sa žiadal iba k nej domov, mala strašne peknú dceru. A ja som stále hovoril, ja to stále na tej bránici neviem, posledný ten čapík sa mi nedarí dvíhať. No ukáž Milanko. No už je to lepšie, ale ja by som stále, keby som ešte mohol tam u vás pri klavíri trošku, no príď Milanko, kedykoľvek príď. Tak som aj chodil, no. Takže viem si to, ako veľmi ti rozumiem. Veľa šťastia ti prajem. Ahoj a ďakujem. A ja ďakujem. No a my si opäť zaspomíname, máme bohatý archív Slovenskej televízie a teraz sa opäť predvedieš trošku v inej roli a bude to Lukrécia Borgia. Pane, niekto z tunajších ľudí zmrzačil meno vašej manželky pod jej rodinným erbom. Na priečelí vášho vlastného paláca. Stalo sa to za bieleho dňa a verejne. Z môjho mena urobili potupný nápis. A vaša ferrarská lúza, ktorá je tou najnehanebnejšou talianskou lúzou, sa rehoce pred mojím erbom ako pred pranierom. Viete, madam, že mi ponúkli, aby som vstúpil do služieb tej nehanebnice, madam Lucrecie Borgia? Odmietol som. Gennaro, mali by ste mať trocha súcitu aj so zlými. Neviete, čo sa odohráva v ich duši. Vedieť jej meno. Zmilujte sa, vznešený pán. Chceš vedieť jej meno, Gennaro? Gennaro, nepočúvaj. Lucrecia Borgia. Dámy a páni, na rade je náš posledný hosť dnešného večera a je to naša kolegyňa Vierka Topinková. Rád, že si prišla medzi nás, Vierka.
A už som sa pýtal pánov na Evičku Kristínovú, aby povedali, ako ju vnímali. Bude určite zaujímavé si vypočuť od teba, aké bolo tvoje prvé stretnutie s Evou. Moje prvé stretnutie, ja sa už ani nepamätám. Ja mám už totiž to s pamäťou nejaké problémy veľké. Sama, tak povedz druhé alebo tretie, no. Ale Eva bola proste, bol to vzhľad, no proste bola to, vieš, ja som taký maličký tento. No bola taká proste, sošná. Áno, taká sošná proste, no, také to slovo. Niečo s nej tak ako išlo, také pôsobivé, takže to bolo úžasné stretnutie s ňou. A moje vôbec stretnutie s Vierkou, no, bolo, keď si hrala postavu maršála, dcéru maršála v Bielej nemoci, Čapkovej Bielej nemoci. No, to bola moja vtedy prvá rola. Vtedy si ťa veľmi pamätám, áno. Áno, to som vtedy prišla do divadla. Áno, pán Bucký si ma tam vtedy ako zavolal zo školy. To som bola v druhom ročníku a potom odvtedy som bola, to bol skôr taký, že pomocný súbor a mimický súbor sa to volalo. To boli proste ľudia, ktorí robili tie menšie postavy. Čiže oni, keď boli veľmi dobrí, tak potom sa dostali aj k veľkým postavám. Ale vedeli, že sú zadelení tam a nemohli šomrať, že ja hrám malú rolu, čo už bolo veľmi výhodné, ale si myslím. Lebo potom otravujú tých s tými malými rolami aj tých, čo hrajú veľké role. Ja som ťa tiež tak trošku otravoval ako kulisár, to nemôžem nespomenúť teraz, lebo keď ma nezobrali do školy, tak som robil kulisára a nedalo mi a poprosil som Vierku Topinkovú, aby sa teda pozrela že na mňa trošku, že idem na tie pohovory ďalej a prišiel som za tebou do šatne. Čo si si vtedy pomyslela? Ešte aj s kolegom som tam bol. No nie, tak ja som vás poznala. Hneď to bolo jasné, že nás zoberú, si si myslela? Ja som si myslela, že hej, áno, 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 tak lebo ja som, teda. Ja som strašne ako vlastne poznala všetkých, my sme totiž to kulisáci boli úžasní kedysi. Oni keď povedali, že to bude dobre, tak to bude dobre. A oni sa stáli za tou scénou, dívali sa na inscenáciu, proste stoličku ti ofúkli, keď si išiel na toto, na javisko. To je pravda, keď sa kulisári pozerali na inscenáciu, tak, znamená, tak bola výborná. Dobrá. No, takže som ťa samozrejme mala zaregistrovaného dávno už. A bolo mi to celkom príjemné, že teda mňa, takú maličku túto, takú maličku si ste si všimli a že ste si ma pozvali, aby som sa vám pozrela akože na texty, že jak to tak pekne recituje. Tak si bola malá, ale rýchla, si ťa pamätám, vo Vejári, že vás skoro nebolo vidno, jak si prebehla cez to javisko. Rýchla som bola, no. Hej. No. Mi sa ti páči, si chcela niečo povedať. Ja by som iba takú kratulinku básničku. Aha, dobre. Od Štefana Krčméryho. A je to vyznanie. Dakedy žartom, dakedy vážne. Dakedy vrelo, dakedy sňažne. Taký je život. Môže byť žartom, môže byť vážne. Môže byť vrelo, môže byť sňažne. Môže byť zamrku, môže byť zasvitu. Nikdy nie bez lásky, nikdy nie bez citu. Ďakujem ti, Vierka. Ďakujem, že ti prišla. No. Priznám sa, že som hľadal nejaké pekné slova na záver, ale dostala si ma do úzkých, lebo krajšie jednoducho nenájdem. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať, Vierka, že si prijala pozvanie. Som veľmi rád osobne, že som ťa znovu uvidel. Chcel by som ti zaželať veľa zdravia, veľa pekných stretnutí a mám tu pre teba takú iba o niečo menšiu kytičku ako pre Evičku Kristínovú, ktorej sa chcem veľmi poďakovať, že prišla medzi nás. A chcel by som ti zaželať veľa, veľa stretnutí s príjemnými ľuďmi a veľa pekných slov poézii, ktoré máš čo povedať. Ďakujem. Ďakujem za pozornosť. A ty si mi ušla. Áno. Ďakujem ti, ďakujem. Ďakujem.
Dámy a páni, dnešný večer nám končí. Dúfam, že ste sa s nami cítili príjemne. Dúfam, že niektoré drobné nepresnosti nám odpustíte. A dúfam, že sa opäť niekedy spolu uvidíme. V každom prípade vám prajem pekné slnečné leto a veľa, veľa pekných zážitkov a príjemných stretnutí. Pekný zvyšok dnešného večera. Ten múdry čas, ten chytrák čas, ten blázon čas znie v nás. A za každým, keď obzriem sa späť, vidím sám seba zas. Sám seba zas vidím náš dom, vidím sa v ňom, som dieťaťom malým, čo v kráľovstve hier si hľadá svoj smer na tej púti k dospelým. Dnes už to viem, svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval, aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal, spomienky nie. Pocítil som prvý raz, čo znamená jej hlas. Cítil som jej dych, jej pery na svojich. Zakrútil sa so mnou svet, ach to bol let. A tiež spomínam aj bez presných slov na tie tváre priateľov. S nimi som prežil veľa vzácnych chvíľ. Nikdy som to netušil, čo dnes viem. Svet krásny býval, keď z okna som sa díval, len nevinnými očami. Ten čas je žiaľ už za nami. Dnes už to viem, svet krásny býval, v ňom smial som sa a sníval, v ňom trpel som aj miloval. Aj smútil, aj sa radoval. Nevravím, že čas všetko vzal. A tak sa skrývam. Skrývam sa do spomienok. Svet spomienok mám stále vo svojom srdci. A inak už to nebude. Michale kosu kovať. No a čo s ňou ideš zemiaky kopať? Čo si ja so svojou kosou budem robiť, do toho ťa nič. Radšej sa staraj, čo ty so svojou suknicou stváraš. Veď ty už ani sám nevieš, čo robíš. Rozum ťa načisto opúšťa. Trátiš ho, trátiš. Prečo som sa ja len na tvoju planétu narodil? Ach, prečo? Stará pokuta na nič hodná. Och, čuž! Baba jašterica! Jašterica? Jašterica?
Za to, že ťa pred korhelicou vystriham, pred gazdom zastávam, tvojej roboty sa chytám? No čo, do smrti to dáko vydržím a posmrdím funk do neba.